Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v Saigone alebo Ho Chi Minhovom meste. No, ja už som tu strávil, toto je moja druhá noc, ja už som tu bol v minulosti, ale iba pár noci. Pattaya je pre mňa mesto číslo 1 na svete a Saigon je veľký kandidát na druhé mesto na svete, kde by som si vedel tráviť čas. A to ja som človek, čo nemusí moc mesta, ale Saigon má veľký potenciál. A je tu so mňou Radim z Českej republiky, ktorý ale žije 12 rokov v Saigone iba, ale vo Vietname, a tu je jeho partnerka Toa, OK. A dneska si ideme ukazovať, oni sa tu vyznajú, Radim mi tu bude ukazovať niekoľko dní zaujímavé miesta. Dneska si ideme ukazovať nočné uličky Saigona, je 8 hodín večer a my môžeme teda ísť. Ideme, ne, Radim? Jo, takže na úvod já vám chci říct, že já nazývám město Saigon, i když oficiálně se jmenuje Ho Chi Minhovo město, neboli Ho Chi Minh City anglicky, takže vždycky, když přiletíte, tak vy přiletíte do Ho Chi Minh City, což je oficiální název, který byl od roku 75, ale oficiálně je to jakoby starý název je Saigon. Áno, a mne sa popravde slovo Saigon aj ľahšie vyslovuje, hej, preto ja hovorím tiež Saigon, napriek tomu, že je to Ho Chi Minh. A ešte tí, čo nevedia, tak kedy bola tá vojna, ja už som nepamätám si presné roky. Roku 55 do roku 75. Áno, a vtedy vlastne bojoval tento Saigon Ho Chi Minh City proti severu, hlavne Hanoju, hej. A ten Hanoj bol komunistický a tento Ho Chi Minh bol viac kapitalistický, ne, dá sa povedať, hej. No, a preto Ho Chi Minh je vlastne komunista, ne? Jo, Ho Chi Minh byl komunista, což vlastně on řídil ten severní Vietnam a potom po té válce, jak oni dobili Saigon, tak to přejmenovali na Ho Chi Minhovo město. Áno, ale že tí Hanojčania a Ho Chi Minhčania sa moc ako nemusia. Stále je tam ten rozdiel, napriek tomu, že prešlo koľko? 50-60 rokov. 50 let bylo vlastně letos, tuším, že v srpnu bylo 50 let ukončení války, nebo na jaře, tak nějak, už to nepamatuju. A vlastně i rozdíl mezi městy je strašně šílený, protože áno, to vidím, no. 30 let je rozdíl mezi městem Hanoj a mezi městem Saigon. O tom bych mohl vyprávět. A jako krátce můžu říct, že Saigon žije, vlastně nikdy nespí, a když to v Hanoji v 9:32 vyhodí z hospody, musíte zaplatit, v 10 se zavře hospoda, v 11 hodin je večer mrtvo. Když to v Saigonu se zavírají v 10 teprve supermarkety, a jinak posilovny, kavárny, restaurace jsou tady do 3 i 24 hodin otevřené. No, máte tu aj mrakodrapy, pozrite. Mne ináč popravde tento Saigon začína už pripomínať taký Bangkok, hej? Že moderné mesto, ten Hanoj je fakt taký staršie vyzerajúci o dosť, no. Jinak ještě po válce, v roce 75 měl Saigon 1,5 milionu obyvatel a dneska má kolem 17 milionů. Aha. A ináč ešte k tomu Ho Chi Minhovi, lebo veľa ľudí nevie, že kto to bol Ho Chi Minh. Ak si ja dobre pamätám, komunistický předák. Vďaka nemu vďačia Vietnamci, že sa osamostnatili oni boli kolóniou Francúzska. Áno. A on bol, tuším, nejakého hlavnú ruku dal k tomu, že sa osamostnatili od Francúzska, čo som počul. Neviem, či to tak je. Neviem, či... Je to komplikované a to je fakt na delší. Ale v skratke tak nejak to bolo, že? Či? No, on s tím jakoby nějak začal, no. Aha, dobre, no. Takže tak, no pozrite. Tam jde o to, že on měl vliv nebo podporu z Číny a tak, je to fakt jako trošku komplikované, no. Ináč mňa vždy udívalo na tomto Saigone, koľko motoriek tu je. Radim šoferuje skúter a sme sa dohodli, že má povozí na skútri a budeme si to dokumentovať, lebo to je šialený ten počet skútristov ako. Saigon je pekný aj cez deň, ale že vraj oveľa krajší je večer, lebo je veľmi vysvietený. Ukážeme si aj tie najhlavnejšie ulice, najturistickejšie, to sa volá Bui Vien, nie? To je tá vlastne Walking Street. Jo. A na Patreone si ukážeme aj niečo iné, to sa volá, že Japanese Town, tam je veľa dievčat. To není na YouTube veľmi dobre, ale viete čo, ja vám musím povedať jednu vec. Vietnamky sú nádherné a je tu strašne veľa mladých žien. Celkově průměrný věk této země vlastně je 32 let.
takže je to relativně mladá země oproti evropským zemím, třeba jako Česko, Rakousko a tak to všechno je přes 50 let průměr. Hej, ináč paradoxne, túto štatistiku mi vyskočila dnes alebo včera. Na prvom mieste boli nejakí Japonci, že 49 priemerný vek je v Japonsku, hej? Jo, no, anebo tak... A India, že 29, hej? To ma zarazilo, akože oni sa tam množia a tak. Takže čo je toto vlastne? Tu Tohle je vlastně taková hlavní centrum, ulice. promenáda nejaká? Jdeme jakoby směrem na pěší zónu, Aha, což je takový, já bych to přirovnal jako k Václaváku v Praze. áno. Či tam sa ideme ešte dostať, že? Tam jdeme, ano. Pozrite napríklad, čo majú vo Vietname na prechode. Máte, ono tu na tej kamere, zelenú máme. Čiže máme zelenú a môžeme ísť. Čiže nielen semafory, ako samozrejme niektoré auta nedávajú prednosť. Ne, to ještě dojížděli, víš? Dojíždeli, no. A tam vidíte, tu je zelená a tu je červená na prechode. Čiže nielen semafory, ale majú to značené aj takto na zemi. Hej. Tuto takéto niečo som sa nevidel ani v Európe. Ako. Čiže tento Saigon je akože moderné mesto. Saigon je velice moderní město, využívají se tady technologie, o kterých ještě v Evropě vůbec ani jste neslyšeli. A hlavne ja mám pocit, že fakt je to veľký konkurent Bangkoku a mám pocit, myslím si, že je lepší ako Bangkok, ale ešte si to budem overovať. Predsa som tu dávno nebol a príde mi to také čistejšie, také, neviem ani, jak to mám povedať, vyspelejšie možno. Uvidíme, aké budú mať skybary. Skybary si tiež pozrieme. Mne tu zostáva, budem tu určite minimálne týždeň, takže natočíme si veľa videí z tohto moderného mesta. Ano, je to moderní město a přitom všichni, když přijedou do Česka, tak si myslí, že bydlím někde v bambusové chýši a jím rýži. No, tak mám pocit, že toto už je taký Václavák trošku. Aha, asi si urobíme jazdu neskôr aj takýmto autobusom. Toto môže byť zážitok. Ináč častokrát divákov zaujíma, keď robím rozhovor s nejakým Slovákom alebo Čechom, ktorý žije takto v zahraničí, že z čoho vlastne žije tu človek, lebo viacej ľudí rozmýšľa, že by sa odsťahoval, že z čoho žiť. Tak ty tu podnikáš, hej? A možno si môžeme povedať, že či je tu napríklad, či je tu jednoduché podnikať, čo sa týka to založenia firmy, alebo ja neviem, no. Čo je toto? Každopádně podnikání je tady úplně jiné, než jsme zvykli v Evropě. V Evropě my lehce pracujeme se studeným trhem, to znamená, že třeba někoho potkáme, aniž ho bychom znali nějak dlouho, tak s ním uzavřeme nějaký obchod, nebo podnikáme, nebo děláme něco, nějak spolupracujeme, když to v Asii to tak nefunguje. Tady to je všechno přes kontakty, dlouhodobé kontakty, takže když se někdo přijede dělat nějaký biznis a nemá čas 3-4 roky a nemá na to peníze, tak je to strašně těžké to bude. Navíc já jsem přijel v době před 15 lety, kdy tady bylo pár bělouchů jenom, takže bylo i lehčí se třeba dostat do nějaké komunity než dnes, protože většinou dnes ti bělouši nemají ani jako moc dobrou reputaci někdy, jako víš, jedno, jo. Takí backpackeri, 5 korunoví chodia. Proto já ani nežiju vlastně ve čtvrtí, kde žijou lidi z Evropy, nebo jakoby western, tomu se říká, protože my jsme jako westerňáci, se tomu, nás nazývají. Ináč, čo je toto tu? Pred nami. Takže tu máme, pozrite, veľký piedestál Ho Chi Minha 1890 až 1969. Zaujímavé číslo. OK, a toto čo tu je? To je radnice. Radnica. OK, môže byť. Toto mi príde, že toto postavili Francúzi, lebo toto není, jak sa to povie? Určitě. Myslím, že vietnamská architektúra. Je to. Aha. Dobre. A my sa tu otáčame, lebo tu už je radnica, ideme cez Saigonský Václavák. Ako. Ano. Moderný. Tady je slavný hotel, Caravel hotel, kde za války vlastně bydleli ti američtí vojáci, takoví ti vysoce postavení, nějací plukovníci, já nevím co všechno, generálové. Co se týče Bangkoku a Saigonu, kdybych to porovnal, tak ještě v roce 2017-18 se mi strašně líbil
ale dnes už Saigon je daleko víc než Bangkok, podle mě. A není to jakoby úplně podle mě, protože tady žiju, ale spousta lidí, kteří byli xkrát v Bangkoku, pak přijeli poprvé do Saigonu a potvrdili mi to, že prostě Saigon už je fakt jako daleko lepší. A jak je to s cenami? Myslíš, že Saigon je lacnejší ako Bangkok, alebo približne rovnako? To tak je úplně stejné. Stejné, hej. Ináč ja som tu bol, ja neviem, pred koľkými 2-3 rokmi a ty si mi povedal, že si pozeral moje vlogy a že som tam bol niečo negatívne povedal a že mi ukážeš teraz to pozitívum. Lebo takto, keď prídete do nejakých týchto miest, tak chodíte iba tam, čo si vygooglíte. Ale to, čo si vygooglíte, sú väčšinou tie turistické, stále dokola tie isté turistické miesta, kde iba chodia turisti a vy vlastne nepoznáte tu pravú tvár toho Saigona a preto tu máme Radima. Jako já to chápu, protože kdo tady přijede jako poprvé, tak je zmatený tak, že neumí ani přejít cestu. Já jsem byl na tom úplně stejně, jo? Takže vím, že to je jiné, jinak se ti lidi chovají, když přijedete poprvé z Evropy, tak je to prostě jiný. No. Tam je nějaké vystoupení. Aké je to? To je nejaké námestie, hej, a nejaké dlhé? To je jakoby Vinhue a to je taková pěší zóna. Většinou tady jsou i pouliční umělci. Aha. Skoro každý týden je tady vždycky něco. Jo, teď tu je něco malého, ale minulý týden tady bylo velká stage, velké koncerty tady jsou. Je tady to fakt hodně. Saigon prostě žije. Máte tu aj Times Square. Nějaká vietnamská tradiční muzika. Vole, pekne to bombí to dá. Toto je čo, socha? Poďme pozrieť, či tu niekto tancuje, alebo čo. Akorát sme prišli nakoniec, samozrejme. Thank you so much, actress Benflat and Bomsheng Otiker. No, takže sme to nestihli, nevadí. A pozerám, že toto je tiež také turistické miesto, lebo túto, keď sa pozrieš, sami turista. Tu je asi najviac turistov, čo som doteraz videl. Európa, no. A teraz učia, ako sa povie po vietnamské I love you, ale nepočul som, ako to povie. Čiže ako, že milujem ťa. How to say in Vietnamese? She said I love you, how to say? Anh yêu em or em yêu anh. Em yêu anh? Yeah, or anh yêu em. Anh. Depend is who is the person. Like the man say that or the woman say that because we have different colleagues. Yeah. Like we are the woman, we say like em. It's like in Thailand, yeah. Kopung kap alebo kopung ka. Yeah. Yeah, okay. Čo je táto šialená budova, tento mrakodrap s tým heliportom tam? To je Bitexco, to je jakoby Financial Centrum. Financial Center, Bitexco se to jmenuje ta budova. No. Vyzerá to také jak Times Square, hej? Times Square v New Yorku. Ano. Má tiež také reklamy. Tu je reklama tam. Tu je nejaký tiež... Tady je zajímavá budova, kde z apartmánu jsou udělané kavárny, restaurace, chodím tam do toho downtownu. To je jak Japonsku, že? Jo. No. Downtown. Tam je downtown někde? Ta restaurace, já myslím, víš, downtown. Aha, to, tak tam no, chodím to napravo. Jinak tam se dá dobře třeba nějaký drink a sedíš a vidíš na tu ulici tady. Ako aj tam môžeme ísť teoreticky na pivo. Čo? Pojďme se podívat do takového lokálního baru, kde, jak se Vietnamci baví. Uvidíme, jestli tam bude plno nebo jak.
It's now quiet? Now quiet. Maybe later? From 9, 10 will be noise. Tak ešte musíme počkať. Off at 9, 10. Yeah. Now still early. Okay, we go to the riverside. Pozrite, ten počet skútristov. Ale to je dobré, že tu jazdia na skútroch, lebo keby za každý vyťahol auto, tak to je kolaps, to je koniec. Tuto miminko, ne? Na motorke. Čo sa Francúzom musí nehať, oni majú peknú architektúru, ako. To sa im musí nehať. A plus aj tie bagety a toto, čo ich tu naučili, to je tiež paráda. Aj croissanty, nie? No, spíš ty bagety, jo. Oni to jako si trošku po vietnamštili. Čo je toto? Hotel? Asi hotel. Hotel Majestic. Sválne, koľko tu stojí noc. Ináč, Vietnam je jedna, samozrejme vám to pripomínam znova a znova, Vietnam je jedna z najlacnejších krajín v Ázii. A čo ponúka tie služby, a tak ja by som si povedal, že to, čo ponúka a tá cena, tak jedna z najvýhodnejších krajín na svete. Si myslím. Lebo sú možno niekde lacnejšie krajiny, ale tie dokážu byť nebezpečné, alebo tam máte rozbité cesty, alebo tam nefungujú nejaké služby, hej. Čiže nie je veľa takých krajín, no. Tak ideme okolo nejakej kaviárne teraz. Přímo na pobřeží. Dal som nočný režim. Ako ten Saigon dokáže byť aj drahý, alebo že aj bohatší ľudia si tu nájdu svoje, ako napríklad. Jsou tady ultra bohatí lidi. Například tam ty apartmány stojí okolo za metr čtvereční 10 000 euro. Aha, metr no. Jo, 9 000 euro za metr čtvereční a potom vám ještě ukážeme, kde stojí tak 20 000, 18 000, 20 000 euro za 1 metr čtvereční. No to je zvláštne inak. Že? Pekné baby sú tu. Jo. Yeah, very good, I like. No. Wow, koľko ľudí tu je. Inak neviem, či sme to spomínali, dneska je piatok. Pôjdeme asi natočiť, alebo určite by som chcel aj nejaké diskotéky. Pozrite, koľko dievčat. I think in Vietnam is more girls than men, no? So many young girls. That's crazy. Tu ďalšia, pozrite, v kaviarni. Ozaj je takto, že koľko je tu priemerná mzda? Napríklad, keby si mal povedať, že Vietnam a Saigon, že či máš nejaký prehľad, alebo skúsime sa spýtať. Těžko říct ohledně Saigonu, ale jako průměr je tady 350-400 dolarů nebo euro, ale jako Saigon je trošičku stát ve státě, takže jako tady můžeš potkat člověka, který bude mít i 5000 dolarů nebo euro měsíčně. Jo, je to těžko říct. Hej, dobré. A hlavně je to business centrum, je to business město, to znamená, že tady je spousta biznisu, spousta lidí vydělává opravdu spousta milionů dolarů. Hej, to sú tie, ja to nazývam, že pyramídy. Čím väčšie mesto, tým je väčšia tá pyramída a ten, kto je na vrchole, je ešte vyššie ako v nejakom menšom meste, no. Je tak. And introduce this guy, okay? What is it? He's the general warrior. Warrior, Changun Dao, nejaký bojovník. bojovník. The citizen is very like respect him. Yes. And they get incentive even. Ináč, čo mňa tu najviac udivuje, ukáž, tí motorkári, pozrite, koľko ich tu stále chodí. To je šialené. Koľko to je? 5-prudovka? 5-prudovka non-stop plná motorkárov, ako. Pozaj, jak je to tu cez Vianoce? Však teraz je vlastne už november. Oni tu slavia tie Vianoce, alebo... Jako úplně to neslaví, Ale tie zvyky, že dávajú... ale je to tady vyzdobené nádherně. Aha. OK. Tam pozerám, že ďalšie mrakodrapy, výškové budy svietia, výškové budy tam svietia. Neviem, či stihneme nejaké skybary dneska.
ale určite ich chcem navštíviť za ten čas, čo tu budem, aspoň 2, 3, 4. Á, tam jak to svieti celá tá alej, wow. OK. Kokos, toto je masaker. Toto je masaker. Ja si musím dávať pozor, aby som sa nepotkol. Nie je to jednoduché natáčať a sa pohybovať. OK. Najvyšší mrakodrap, to sme si hovorili. A ja vám tu, ak nezabudnem, v pravom hornom rohu vyskočí video, v ktorom som ho navštívil. Ja fakt neviem, či to boli 2-3 roky dozadu. Ale ak vás zaujíma, ako to vyzerá na vrchole, tak si ho môžete kľudne pozrieť, to staré video. No, toto je pekná panoráma. A predpokladám, že sa to ešte o dosť výrazne zmení o pár rokov, lebo furt sa tu bude niečo stávať. Toto mesto má obrovský potenciál. No. To všechno je tady nové, jo? Tady ty baráky, ty mrakodrapy, tady tyhle jsou taky nové. Ty jsou dostavěné teďkom nedávno, to je momentálně jedna z nejdražších adres, nebo nejdražší adresa vůbec na bydlení, metr čtvereční, 18-20 tisíc euro za 1 metr čtvereční, když si chcete koupit byt. Je to tu napravo, že? Či? Tam napravo přes tu řeku, to už je distrikt 2, tam jsou takové ty penthousey, ty se prodají kolem 150 milionů korun, tak to je na eura asi 5-6 milionů euro. Dobré, a keby sem chcel ísť nejaký, ja neviem, priemerný Čech alebo Slovák bývať a do podnájmu, také, ja neviem, 50 metrov... Za 50 metrů? No. O 500-600 euro. 500-600 euro? Jo. A keby tam chcel mať ešte také, že je súčasťou toho aj nejaký bazén, To je standard většinou. Hej? Jo, Čiže bazén, to za tých 500-600 máš aj bazén, asi aj fitko. to je standard. Čiže podobné jak Bangkok a... Takže jako je tam většinou nějaká posilovna, bazény, to je takový standard. Dobre. Ináč to sme zabudli povedať, že okrem reštaurácií na týchto molách sú tu aj prístavy. Teraz neviem, či tam, alebo tu, ale... Tam jsou ty přístavy. A kam sa vieš dostať až s týmito, odtiaľto z týchto prístavov? Ja som odtiaľ prišiel, jak sa volá tá dedina, furt to zabudám. Vung Tau. Vung Tau. Pořád to přijedeš tam a tam je jeden přístav, jak jsme byli v té kavárně, tak tam je jakoby takový ten trajekt, myslím, že tam je zrovna a ten tě vysadí, tuším, naproti. Na druhej strane. Na druhé straně. A jede ještě dál, jede ještě přímo na čtvrt Taodín, tu si můžeme pak projet na motorce, ta čtvrt je pro expaty většinou jakoby z Ameriky nebo z Evropy. Aha, dobré. Oni majú trošku takú špeciálnu vec na sebe, prírodnú, oproti Tajkám. Neviem, ako to mám povedať, ale väčšie airbag systémy, ale prírodné, to ja nechápem. Malé útle postavičky a také airbag systémy, že odpadávam ako. Ale to na patrovanie, to také nepatrí ako. Fuj, zas ma tu babi uklincujú v komentároch. Toto je ináč, jak sa to povie, najručnejšia cesta v Saigone, alebo je to ešte nejaká ručnejšia? Je všude. Aha, Tohle půjdeme kamkoliv v Saigonu, půjdeme i do jiných distriktů, které není centrum a bude to tam stejné. No, a teraz ideme na takýto autobus, ideme na zastávku. Je to vlastně jakoby přelidněné město. Na 1 kilometr čtvereční je 4,5 tisíce lidí v Saigonu žije. Což třeba já jsem z Opavy a tam je na 1 kilometr 650 lidí. Aha. A tu je 4 tisíce, hovoril, hej? 4,5 tisíce. Ale jelikož Saigon má nějaké hluché místa mezi těmi distrikty, tak je potom taky se musí počítat, jaký distrikt má na kilometr čtvereční. Třeba distrikt 1, kde jsme, tak má 29 tisíc lidí na kilometr čtvereční a nejmenší distrikt je 4, který má 47 tisíc lidí na kilometr čtvereční. Tak to už je fakt veľa, to už je pomaly jak Bangladeš, Dhaka, ne? No, to je. A vlastně distrikt 4 je jenom 4 kilometry čtvereční a žije tam 190 tisíc lidí. Ma zaujímalo, koľko len za tú poslednú minútu toto prešlo ľudí proti nám. A je to tu.
Nefungujú teraz semafóry. Čaká nás prechod cez tento masaker. Yeah, we have to go, we cannot wait. Tu to funguje, proste sa musíš natlačiť. Vole. A teraz druhá strana. To je pekný hotel. No. Jo, první věc, co byla pro mě jako taková nepřirozená, jak jsem přijel do Vietnamu, tak to byly ty cesty a přechody přes tu cestu. Vždycky jsem čekal, abych přešel přes tu cestu, tak jsem čekal, kdy ten proud motorek skončí, ale on nikdy nekončil, takže jsem se musel naučit, že tam musím stoupit. A pak ještě vždycky pro mě bylo nové to, že jsem čekal, kdy se změní počasí. A taky se nemění, protože tady je stabilně vlastně 28, 29, 30 stupňů každý den. To je jak Thajsko, tiež to isté, no. Zas krásne baby tuto, kámo, to je neuveriteľné. Všade aj tu. Oni jak chodia do týchto kaviarniček a reštaurácie. No poď tuto, takto ťa musím brať. Hele, když se podíváš tady je kavárna, kde sedělo, kde jsou jenom ženy a byli tam dva chlapy, jo. Ty vole, to je... A ten jeden chlap byl z toho cizinec. Jinak. No asi sa budem chodiť aj ja do tejto kavárny. Kámo, musím si ju zapísať do Google Maps, tu sú ďalšie, to už také staršie. Takto. A sám vidíš, jaký tady je fashion, jak oni chodí oblíkaní, jo? Žádné, jakoby... Hej, oni sa obliekajú jak tie Korejky a Číňanky. Hodně pěkně se oblíkají. Pozri, tu už začínajú Vianoce. Jo, pekné, pekné. Aj tam vidím ešte nejaký skybar. Tiež francúzska architektúra. Fakt, tí Francúzi to vedeli stavať. Neviem, či ešte stále vedia, keďže majú tých inžinierov z Afriky. Ale niekedy to umieli, niekedy to bola hrdá krajina, teraz neviem, no, čo sa to tam deje. Ale zase to nemôžem ani hovoriť, lebo hneď politika, že? Rozdelená spoločnosť. Tuto už mám pocit trochu, ako keby sme boli aj niekde v New Yorku, že? Aha. Kámo, ale tie baby, keby tu neboli tie baby, je to taký priemer, ale s tými peknými babami, mladými všade, kde to tu je, tak to je akože fantázia. Toto ináč nie sú vianočné výzdoby a pri týchto cestách to je, neviem, asi celoročné, alebo čo to je? Bývá to tady často, je to jakoby nějaká komerční, je to od banky, takže... Čiže mesto sa dohodlo, že vyzdobí s bankou, že banka vyzdobí mesto, ale budú tam mať reklamu, že? Jo, ale bývá to tady často, jako. Nejenom kvůli Vánoc. Alebo mesto vyzdobilo takýmito svietiacimi atrakciami svoje mesto. Jako město na Vánoce ještě bude vyzdobené úplně nádherně, jako jo, to ještě není připravené. Prenajmajte malé okienka na, neviem, pre banku a tak, že? Toto je čo? To vyzerá nemecky. Ano, německá hospoda. Nemecká hospoda, no. Original German restaurant. Germany? German sausage, German beer. OK. Fakt čisté, pekné ulice. V tom Bangkoku, keď ja chodím, tak často tam nájdeš aj úplne také nejaké staré, ja neviem, bol som v tej čínskej štvrti a tam to vyzeralo úplne také špinavé, staré a to som zatiaľ také nejaké ulice nevidel ako. Všetko tu vyzerá dosť moderne. Jo, tady celkově vidíš, že ti lidi, že jsou čistí, tady nejsou žádní špinavci. A nevidel som tu ani bezdomovcov zatiaľ. Ano, nevidíš bezdomovce. Lebo v Bangkoku napríklad idem tam na Plaza a tá okolia, tam ľudia spia na zemi a tak. A to som zatiaľ ešte také nevidel. No? Neuvidíš tady ani opilé lidi, neuvidíš tady, že by se někdo rval, nebo dělal nějaký bordel na ulici vůbec. Hele, jdeme, zelená. Ty vole, no, som sa zlakol. Tady taky pěkná budova, tady ten koloniální styl.
před náma nohy. Nohy? Aha. Okolo tejto opery a 140-ročného domu pred nami. Tuto, či hotel. Hop. Elektromobily. A tu sa nastupuje. Ale zväčšinou tieto autobusy v tých mestách fungujú iba, že cez deň, ale tento Saigon je tak zaujímavý, že večer a ideme zase cez cestu. Hop, hop, hop. No, a kde to vieme kúpiť? No, Počkaj, toto je rada? Aj. Toto je rada, že? Či? Není to rada? Kupujeme lístok za 144 na tento autobus. Určite chcem ísť hore, keď budem dole, tak to nemám záujem. No, a veľa ľudí, pozrite na to. A tí majú asi nakúpené tikety. Because this one they go to the part of the new and this different company Je tu viac tých spoločností. Tak ideme druhou spoločnosťou, opäť cena 150. Až väčšina turistov, čo sú tu, to sú... Počkaj, nechme sa platiť. Dá sa samozrejme aj kartou. Že či sú to Číňania, alebo všetko viac menej Vietnamci, to ma zaujíma. Já jsem nikdy nejel do toho. Nešiel si nikdy? Ne. Ani dvojposchodovým? Ne. Já jsem nikdy nebyl. A ja som na tomto bol v New Yorku, Čekám, až někdo přijede a jdu s ním, chápeš? v Mexiku. Počkaj. Prečo nechcú ísť dozadu? Však dozadu sú najlepšie miesta, či? Wow, ty kokos, no. No nič, a tento vlog už je asi dlhý, tak ja sa s vami lúčim. A začíname, pozrieme si túto jazdu v ďalšom vlogu. Čekáme akorát na ty dvě holky, co jsou tam dole. Koukni na ně ještě. Kde sú? No tam na druhé straně. Aha. Dobre, na dnes je to od nás všetko. Vidíme sa v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute.